Ahojte, som Pavel zo spoločnosti Bosch. Rád by som vám dnes ukázal situáciu, do ktorej sa dostane pravdepodobne každý remeselník. A to, že má málo miesta na svoje náhradie. Napríklad v našom prípade dodatočná úprava elektroinštalácie. Tak, a poďme na to. A navyše v našom prípade nie len, že sa tam uhlová brúska nezmestí, ale vedie tadiaľ optický kábel, ktorý nesmie byť poškodený iskrami z uhlovej brúsky. Na tieto problémy máme oscilačné náradie v podobe novej GOP 185Li. Oscilačné náradie vyrieši remeselníkom jeden problém a uľahčí prácu a zákazka vyzerá dobre a profesionálne. Nová GOP 185Li sa môže pochváliť redukovaným obvodom rukovate. Dobre sa drží, čo v ťažko prístupných miestach je naozaj vítané. Upínanie príslušenstva je rýchle, obyčajným cvaknutím. Hovoríme mu Start In a úplne najobsilejší rad príslušenstva Bosch Starlock a Starlock Plus, kde si vyberie každý. Samozrejmosťou je výkon v podobe bezuhlíkového motora, ako aj dlhý chod na jedno nabitie akumulátora. Otvor je pekný, pravidelný a vyzerá takmer ako originálny z výroby. Pre náročné aplikácie, ako vidíme vo videu, odporúčame používať karbidové príslušenstvo rady Bosch Expert. V týchto prípadoch potrebuje remeselník ísť skutočne na istotu. Je to šikovné náradie, ktoré si obľúbi každý. Poďme si krátko zhrnúť, čo sme dnes videli. Akumulátorové oscilačné náradie GOP 185Li pracuje na 18V a tým je plne kompatibilné s 18V akumulátormi a prisluchajúcimi nabíjačkami. Je to jednoduché a praktické. Ak máte záujem o niektorý produkt z videa, pozrite sa naň v našom e-shope cez odkaz v popise videa. A to je na dnes všetko. A ja vám ďakujem za sledovanie a na budúce opäť náradím Bosch na našom YouTube kanáli Bosch Profesionál Slovensko. Ďakujem, ahojte.